Dneska hodnotím Taber Portugal na ceste názory, kúpa letenky cez web a aplikáciu, ide úplne super a rýchlo dávam 3 body z 3. Check-in cez mobil funguje tiež a za 23 kilový kufor chcú 55 €, čo je bežná trhová cena. Páči sa mi, že pasažierov delia na boarding groups, aby to išlo čo najrýchlejšie, no boarding pass mi nejde pridať do Google peňaženky, uberám teda bod a dávam 2 body z 3. TAP má moderné lietadlá, dnes cestujem novúčičkým Airbusom A320 Neo, má iba 4 roky a pri mojej výške 184 cm sa mi sem zmestia aj kolienka, dávam 3 body z 3 za pohodlie. Na európske lety majú v menu klasické jedlá, ktoré zohrievajú, no tento pomer cena a kvalita kávy by mal byť trestný. Radšej olížem záchodovú misu ako toto piť znova. Dávam 0 bodov z 3, choďte na školenie, ako sa robí káva v lietadle do Ryanair. Podľa štatistik Air Advisor zrušia približne 3 lety z každých 200 a šanca, že budú meškať je 40%, to je veľa. Dávam 1 bod a TAP odo mňa dostáva 9 bodov z 15.